Američania, americká armáda je 8000 km ďaleko od Washingtonu. Tak mi prosím vás povedzte, kto tu provokuje koho? Vojna je výsledkom veľmocenského zápasu medzi Američanmi a Rusmi. Rusko nie je a nemôže byť náš smrteľný nepriateľ. My totiž nechceme žiadneho nepriateľa. Milan Uhrík, Robert Fico či Ľuboš Blaha. Mená týchto politikov sa od vypuknutia vojny často spájali so šírením hoaxov o Ukrajine. Čo presne na ich tvrdeniach bolo nepravdivé? A prečo išlo o zavádzanie až hoaxy? Slováci sú pohostinný národ a Ukrajincom v núdzi radi pomôžeme, ale v žiadnom prípade nenecháme našu solidaritu zneužiť špekulantmi z Afriky, uviedol Milan Uhrík vo februári počas toho, ako ľudia z Ukrajiny utekali pred vojnou. Tento hoax vyvrátila aj polícia, ktorá upozornila na to, že sa Slovenskom šíri nebezpečná dezinformácia. Na Ukrajine ostali uviaznutí nielen domáci Ukrajinci, ale aj cudzinci, ktorí tam buď dlho či krátko žili, pracovali, boli na dovolenke alebo tam študovali. How many days did you travel? 3 days. Are you planning to go to a hostel here in Bratislava or what's the plan now? Now the plan we want to відпочивати, ну. Going to a hotel. Because now we don't know our future will be watched. You know, because there is war in Ukraine. Ďalší z častých hoaxov o vojne, ktorý šíril aj ex-premiér Robert Fico je, že ide o konflikt Ruska a Ameriky. Ukrajina je podľa neho len ich obeť. V prípade Ukrajiny sa však bavíme o najskorumpovanejšej krajine, ktorá je totálne riadená Spojenými štátmi. Krajine, ktorú si nepriatelia mieru a priatelia vojny vybrali ako boisko na presadzovanie svojich mocenských záujmov. Tento prístup podporuje aj ďalší politik zo Smeru, Ľuboš Blaha, podľa ktorého je vojna na Ukrajine zápas medzi mocnosťami. Vojna je výsledkom veľmocenského zápasu medzi Američanmi a Rusmi. My za to nejako nemôžeme. A je smiešne, ako si dnes myslia niektorí vyvrheli, že ak budú nadávať na Putina, že sa votrú do priazne liberálnych médií. Je pravda, že USA poskytuje Ukrajine humanitárnu aj vojenskú pomoc, takisto ako aj ostatné štáty Severoatlantickej aliancie, vrátane Slovenska. Vojna však vypukla kvôli ruskej invázii na území Ukrajiny a nebola zo strany Kieva ničím vyprovokovaná. Ak by boli do vojny skutočne zapojené Spojené štáty americké, už dávno by vypukla jadrová vojna. Hoci sa možno zdá, že ide len o naoko nevinné statusy na Facebooku alebo výroky v reláciách, slová majú veľkú silu. Príkladom toho je, koľko vášne dokážu dezinformácie vyvolať v ľuďoch na protestoch. My sme Slováci a chceme Slovensko a nie Ameriku! Aj polícia Slovenskej republiky varuje, že na hoaxy si treba dať pozor. Pokiaľ na nejaký natrafíš, neboj sa ho nahlásiť. Ak chceš zostať v obraze o najnovších konšpiráciách, ktoré sa šíria internetom, pozri si instagramovú aj facebookovú stránku Hoaxy a podvody Polícia SR. Na jeho meno ani nevie prísť, preto je to, pretože to je pre mňa len zradca, odporný zradca!